Pred 20 rokmi sníval Švajčiar Luis Palmer o tom, že obíde svet na aute so solárnym pohonom a sen sa stal skutočnosťou. Za niečo vyše roka plánuje prejsť okolo 50 000 kilometrov. V rámci svojej dlhej cesty zavítal aj na Slovensko. Než dorazilo až do Bratislavy, projelo Solar Taxi celkem 4 zeměmi. Ve čtvrtek se zastavilo také v deštivém Brně. Přestože unikátní ekologické auto pohání sluneční panel, jezdit může i když je pod mrakem. Môžem ho nabíjať aj z obyčajnej zásuvky. Ze sítě si ale Luis bere jenom tolik energie, kolik dokáží vyrobit solární panely na jeho domě ve Švýcarsku. Tím zaručí, že cesta Solar Taxi kolem světa bude opravdu 100% bez emisí. Dnes do poludnia dorazil tento švajčiarsky dobrodruh Luis Palmer so svojím tátošom do Bratislavy. V Bratislave panuje veľmi priateľská atmosféra, veľmi sa mi tu páči. Toto auto má aj s testami najazdených 10 000 kilometrov, no majiteľ tvrdí, že je stále ako nové. Dokáže vraj ísť aj 90-kou, no radšej sa neponáhľa, nejde mu totiž o preteky. Chce len poukázať na to, že aj v dnešnej dobe sa dá cestovať ekologicky a pritom lacno. Žiadne emisie, žiaden hluk, žiadne drahé palivá, to je posolstvo, ktoré hlásim. Ďalšou zastávkou tohto superekologického auta bude už dnes večer Budapešť. Martin Gajdoš a Darius Haraxin, televízia Joj.